Čaute. Ja som hovoril, že budem robiť video každý týždeň, ale nestalo sa tak. Vždy, keď som zapol kameru a nastavil som si tu všetko tak, ako som chcel, tak som nikdy nebol spokojný s tým, ako to vyzerá. Že som si dneska dal takú väčšiu námahu a nehovorím, že som nejak zmenil setup, alebo že som niečo spravil inak, ale snažil som sa tie svetlá dať tak, aby to vyzeralo aspoň, že sa to dá pozerať. Hlavne, čo chcem a čo som robil chybu takú na začiatku, je to, že by každé video vyzeralo rovnako a teda, aby to dávalo aj nejaký zmysel. Toľko k tomu. No, odkedy mám profesionálny jedálniček, respektíve odkedy som dostal nejaký guide tomu, ako jesť, tak prešiel mesiac. Nejaké novinky, čo by som mohol akože povedať, s čím sa s vami podeliť. Potrebujem sme nastreliť nejaké kalórie a zistiť, na koľko kalórií chudnem priberám, respektíve držím si váhu. V môjom prípade to bolo 2100 kalórií, kedy sa mi váha nehýbala a mal som nejakých tých 112,5 alebo 112,6 kg. Tam sa to nejak extra nehýbalo, no a teraz sme vlastne začali posledný mesiac alebo posledné 3 týždne na tom tak, že mám 2500 kalórií a pomaličky to ide dolu. Mám za sebou nejaké 4 kg, mám za sebou nejaké tréningy, konzultácie s Marekom a podobne. Čo mi veľmi vyhovuje a čo by som chcel vyzdvihnúť je to, že on ti dá, alebo teda razí takú filozofiu, že každý máme chuť na niečo iné. To znamená, že on mi nebude kázať jesť kuracie na vode s tou a s tou zeleninou a s tou rýžou alebo so zemiakmi a tak ďalej a tak ďalej. On ti proste dá napríklad daj si mäso, ale to ak si ho ty urobíš na tebe, hej. Čiže je to veľmi flexibilný jedálniček. Jediné, čo potrebujeme dodržiavať, alebo to čo ja potrebujem dodržiavať, je to, aby to gramovo sedelo, aby som mal nejaký pohyb a podobne. Tým, že mám sedavý spôsob zamestnania, teda po väčšine tak tá váha nejde tak úplne rýchlo. To znamená, že ja potrebujem držať nejakých 8 km denne, rozdiel krok a kilometr, každý máme inú dĺžku kroku. Čiže sme ten jedálniček upravili na 2500 kalórií. No a začal som chudnúť, teda hovorím nejaké 4 kg, momentálne mám nejakých 108,5 približne. Nevážim sa každé ráno, pretože nevždy sa mi chce, že mám na to čas, čiže nejakých 108,5, čo som sa naposledy vážil. Veľmi sa teším z tohto môjho pokroku. To cvičenie viac sa mi opäť dostáva pod kožu, začína ma to baviť, teším sa do posilovne. To počasie je také, že nie vždy sa človeku chce, ale v podstate začal som trénovať inak ako doteraz. Hej, nedávam si už možno také veľké váhy, veď už ani nemôžem, lebo som slabší, že potom určite by som chcel tie váhy vyššie, ale tá štruktúra toho tréningu sa zmenila. Chodím trénovať v podstate 4 krát do týždňa, 3-4 krát do týždňa sa snažím. Mám to rozdelené na vrchnú časť tela, spodnú časť tela, full body, takto trénujem. Čo sa týka tých jedál, tak keď chcem jedno jedlo, tak si dám jedno veľké jedlo. Nezvládol by som to, ale môžete si dať aj kľudne jedno veľké jedlo, ak nestíhate. Nie je tam dané, že musíte mať raňajky, že musíte mať olovrant, 10. večeru, neviem čo všetko. Ja keď stihnem raňajkovať, tak sa naraňajkujem, ak nestihnem raňajkovať, tak si to dám potom na večeru. Obed, zvláštne je, alebo nie, že zvláštne je, ale niekto môže si povedať, že zase máš mäso s niečím. Áno, lebo s čím mám mať? Dám si aj tofu, ale mäso mi chutí, veľa tam to akože nevymyslíte. Keď sa na to pozrieme z takého praktického hľadiska, že chodí človek do práce, poprípade má nejaké deti a tak ďalej, nemá veľa času na to si vyvárať nejaké extra brutál recepty z internetu a podobne, hej, čiže akože pre mňa je jednoducho priorita. Dám tam nejaké mäso, dám tam korene, urobím si k tomu zemiaky, alebo rýžu, alebo cestoviny, alebo kuskus, kvinou, pšeno, neviem čo. Toto mi vyhovuje a dám si k tomu nejakú zeleninu. Prioritne jem mäso s nejakou prílohou, na raňajky buď tam mám nejaké vajíčka, alebo tam mám rôzne kašičky, palacinky. Za mňa fajn. Som najedený celý deň, to je akože jedna obrovská zmena oproti tomu, ako som jedol Som naozaj plný celý deň. Nie som prežratý, lebo tie jedlá sú dosť vyvážené. To znamená, že ráno sa zobudím, som hladný, lebo je ráno, čiže dám si raňajky. Nejdem obedovať s tým, že už som hladný. Idem obedovať s tým, že OK, tak už je obed, idem si dať, ale nie som že hladný. Dám si obed, potom mám okolo 4. 5. ďalšie jedlo, čo je v podstate tiež niečo podobné ako obed, akurát so zeleninou, aby mi to tak nezaťažovalo to trávenie, hej, tá zelenina predsa vás viac nasytí, mám tam menšiu prílohu, zase sa najem, idem si zatrénovať a potom keď sa vrátim, tak si dám na večeru najčastejšie, teraz je to taká bomba, ja milujem tvároh, jogurt, ovocie, dám si nejaký oriešok, alebo si dám k tomu nejaké orieškové maslo, ovocie, aké chcem, hej, v podstate na čo máte chuť, ja si dám najčastejšie čučoriedky, jahody, lesné ovocie, málo kalórií, chutné, máte z toho v podstate taký ovocný jogurt, dám si tam holandské kakao, za mňa topka, máte takou čokoládou
ohľadovo-ovocný jogurt, ja vždy sa na to, každý večer sa na to teším, taká obrovská, nie že obrovská, ale je to relatívne veľká misa s 300-350 gramami jedla, čiže ja sa najem a o 2-3 hodinky idem spať, čiže idem spať vlastne najedený, lepšie sa mi spí. A to sú presne veci, kvôli ktorým to robím, to sú presne veci, kvôli ktorým som sa to rozhodol robiť, pretože ako som povedal pri tom prvom videu, váha je dôležitá pre mňa fyzicky, ale pre mňa je veľmi dôležité to, aby som si nastavil nejaký poriadok v tom živote. To znamená, nechodiť spať neskoro a dať si o 9-10 burger. Nie je to zlé, ale už som to tak nechcel riešiť. Že už keď burger, tak radšej na obed, pretože také ťažké jedlo pred spaním môže narúšať cirkadiánny rytmus. Tak, hovorím, zlepšil sa mi spánok, pravdepodobne citlivosť na inzulín, neviem, sladké, naozaj len to ovocie, aj mi to stačí. Neviem si teraz predstaviť, že som si kúsol do nejakého keksíka, ani že keksíka, ale keby som mal Snickers, tak asi mi to zuby poláme. Veľký pokrok v tej mojej strave vnímam v tom, že naozaj ma to tak posúva najviac psychicky, že som taký viac v pohode. Áno, samozrejme, nie každý deň sa mi chce variť, čiže varím si niekedy na 2 dní dopredu alebo 2,5 dňa dopredu, pretože nechce sa mi každý deň prísť po robote a hneď ísť za šporák, aj keď tie jedlá nie sú komplikované, ale nechce sa mi. Toto je niekedy také, že s tým bojujem, ale keď si poviem, že je to pre mňa, je to kvôli mne, ide o to sa niečo naučiť a ide o to, ako pracovať s tým telom, tak mi to príde fajn. Opäť sa teším do posilovne. Moment. Dám si zero nápoj, v pohodičke, pijem prevažne čistú vodu. Toť asi k tomuto videu, nechcem, aby to bolo zbytočne dlhé, chcem to dať na 5-6 minútiek maximálne. Čiže díky, že si to pozerala. Ďalšie video pravdepodobne bude o tom, ako si pripravujem tie veci. Možno si niekto poviete, že chcete vyskúšať podobný recept. Týka nejakých spracovaných potravín, vyradil som šunku, vyradil som salámu a v našej chladničke sa nachádza hlavne zelenina, ovocie, mäso, vajcia, tvároh, jogurt. Zero mačka, toto nepoužívam veľmi, nevidím dôvod, dám si klasický kečup, akože zase nerobme z toho predsúťažnú dietu. A čo sa týka mrazničky, tak opäť zase mäso, nejaká mrazená zelenina, keďže je zima a není tej čerstvej tak veľa, a keď je, tak je drahá, takže som stále duchom prítomný. Nejaké kváskové rážne pečivo, tortily a tak ďalej, to si potom všetko ukážeme. Čiže díky, že ste to pozerali, držte mi palce, 4 kg dole, ideme ďalej, chcel by som ísť na 90 cc. Keď sa vám to páčilo, môžete dať like, keď nemáte odber, môžete dať odber. Chcel by som, je to jeden taký môj sen, že by som sa chcel dostať od toho bodu, že nejaké centy možno z toho YouTube padnú. Čiže ak ste nedali ešte odber, dajte, veľmi ma to poteší a veľmi si to vážim a ďakujem. Čaute a vidíme sa potom pri tom, ako vám natočím, jak funguje taký deň na mojej diete.